Zabávate sa, dobre idete, zatiaľ sa mi páčite veľmi, tak skúsime pritvrdiť. Máte radi čierny humor? Opýtam sa predtým, ako pôjdeme. Áno? Dobre, toto bolo jednoznačné áno, tak uvidíme teraz. My sme s manželkou od nového roka trošku zmenili životosprávu, pretože ak ste tu nejakí rodičia, tak viete, že keď sa narodí dieťa, tak nejaká životospráva, športy, aktivity, hobby, to ide na úplne vedľajšiu kolej, že? To je akože tak. A my sme aj tak akože zleniveli, trošku sme pribrali, tak sme sa chceli dať dokopy. A ja som zistil počas tohoto procesu, že na mňa, priatelia, nefunguje pozitívna motivácia. Ja potrebujem negatívno. Na mňa nefungujú tie veci, že poď bracho, naser sa si king, ešte jeden, no pain, no gain, dáš to. Nie. Ja potrebujem nadávky, úražky a šikanu. A vtedy ja sa naštartujem. Ja potrebujem mať na ramene malého Mariana Kočnera. Normálne, ty koko, ty tupý chuj! Ty čo chceš? Ty si krpatý, oči máš blízko pri sebe a máš predčasnú ejakuláciu. Čo ty chceš? Je to vtipné, lebo je to pravda. A ja sa vtedy naštartujem a idem, no a táto negatívna motivácia mi pomohla na začiatku roku, keď sme si pozreli jeden dokument s manželkou na Netflixe. Paradoxne nie o jedle, ale o Jeffrey Dahmerovi. Myslíte na to, že máte radi čierny humor, priatelia? Rozmýšľajte nad tým. Dobre? Zvládneme to, ja som profesionál, tie vtipy sú dobré. OK? Jeffrey Dahmer, pre tých, ktorí neviete, Jeffrey Dahmer bol sériový vrah a kanibal, ktorý zabil a zjedol 17 mužov. 17 mužov. Pri ňom ten recept Daniel na smotane chytá úplne nový vývin, akože... Aj španielský vtáčik, to je... 17 mužov a ja som není barbár, ja som není necitlivý, je to hrozné, to je akože strašné. Na druhú stranu som sa nad tým zamyslel a hlavne dámy, strašne veľa sériových vrahov zabíjalo iba ženy, takže konečne gentleman. Nie, konečne sériový vrah, čože nám otváral dvere a nie hrudné koše. Za mňa plus. Každopádne, pozerali sme ten dokument a ja sa priznám, ja som bol znechutený aj z toho, čo som videl, ale aj zo seba. Pretože cca v polovici dokumentu ho chytila polícia, Jeffreyho, keď zistili, že čo robil, tak sa ho pýtajú, že preboha, ako ste tých ľudí jedol? A on hovorí, že normálne, naprírodno, na cibulke, so zeleninkou. A kámo, ja tam sedím s tým posledným trojuholníkom pice. A otvoreným pivom a hovorím si, že no boha, môže sa sériový vrah stravovať lepšie, jak ja? Toto čo je? Toto čo je? Kurva, tak ja mám 2-krát do týždňa McDonald's, medzi tým nejaký sériový vrah má poctivé mäsko z voľného výbehu. Toto čo je? A, jak hovorím, zabíjali iba mužov, takže vieme, že tie vajca boli domáce. A to ma nasralo, ako to som... Ľudia, potlesku, okej. Nie, ja čím dlhšie som to pozeral, tým viac sa mi Jeffrey vzdialoval ako človek a približoval ako šéf-kuchár. To není dobre. Keď Jeffrey začína ako sériový vrah a končí ako tvoj výživový poradca. Treba zmeniť niečo. A viete, čo má najviacere? Že ja som študoval ten šport, ja som sa odjak živa hýbal, dodnes za mnou chodia ľudia a mi hovoria, že počúvaj, že ty si študoval tú fotovešku, ty by si mi nevedel poradiť s jedálničkom? Kurník, čo mu poviem? Vieš čo, ja nie, ale poznám typka. Poznám fantastického typka. A dnes sú rozmaznaní všetci, ti povedia, vieš čo, ale ja neviem bravčové. Ani on. Ani on. Na prírodnosť s cibulkou, ty vole, zo zeleníkou, kámo. A vieš si predstaviť, že nejaký iný sériový vrah by sa s ním vedel porovnávať? Nemá šancu. Čo dojde? Kamoško, ja som dnes udusil 7 ľudí. Ja som 7 dusil, 2 piekol, 4 vypražal. Neexistuje. A pozrite sa, priatelia, ja nejdem obhajovať kanibalizmus ani náhodou. Ale... Vypočujte ma, však ma vypočuj. Ja som sa nad tým zamyslel, ja osobne, keby ma mal niekto niekedy v živote zjesť, nech je to na zdravý spôsob. Nie? Ja fakt by som nechcel skončiť nejaká masná klobasa alebo vypražaná nugetka. Nedaj Bože na mňa niekto jebne broskyňu a zapečie to so syrom. No určite. Príloha polka rýža, polka hranolky. Svadobný chod s ťapákom. No nie. Nie. Páči sa mi, jak vás postupne získavam na tú svoju stranu. Ten kanibalizmus není taká, že... Nie, ja... Mrzí ma, že to poviem, ale pomohlo mi to. Normálne ma to naštartoval. Som sa nasral, zmenil som životosprávu a ja som si našiel vec, ktorá mi vyhovuje, každý má niečo iné. Ja som si našiel to, že ja som prestal jesť meso, nie meso, ale rybu si dám. Rybu zjem. Ono sa to aj volá nejako, niečo na P. Pokrytec, presne tak. Presne to som nejako... Toto mesko áno, ale toto mesko nie.
A chodia za mnou ľudia s týmto. Normálne pýtajú, že prečo ti toto mäso vadí a toto ti už nevadí. Však mäso je mäso. Áno, mám výhovorku, nehovorím, že najlepšiu, ale za mňa klasické zvieratá, keď idú na porážku, na jatky, cítia strach. Kvičia, škrečia, to mi vadí. Ryby sú ticho. Ryby sú ticho. Zabíjali ste niekedy rybu, keď sa Veroniky Remišovej opýtaš na vlastný názor. Dobre, zvládli ste túto tému. Tak ja to uzavriem už iba tým, že Jeffrey, chvála Bohu, už nežije. Jeffrey Dahmer už není medzi nami. Keby ale bol, tak podľa mňa by vedel mať nejakú kulinárskú show svoju. Aj dve. Jedna by sa volala Varím, varíš, kde je Roman? A druhá by mohla byť Moja mama chutí lepšie ako tvoja, takže... Dobre, zvládli ste to, okej.